Vítajte pri potulkách históriou, ale sme sa akorát prešli zbytočne asi kilometer alebo viac na hrad, ktorý neexistuje. Takže starý hrad Branč neexistuje, sú tam iba stromy. A teraz musíme ísť naspäť. A maličký bunker. Hej, a teraz musíme ísť naspäť na nový hrad, takže dúfam, že ten existovať už bude. Ale videli sme ho z kopca, takže nemyslím, že to je Fata Morgana. Čaute, vítam vás na hrade Branč. Tentokrát už ten hrad existuje za mňou, tam. Takže nemôžeme zabúdiť, pretože auto je na parkovisku a my ideme hore pozrieť sa na tento mega veľký hrad. Vraj. Vraj, tak sme zvedaví, ako bude vyzerať. Hrad Branč vznikol v strategicky dôležitom priestore pohraničia Uhorského a Českého kráľovstva. Vybudoval ho magister Aba. Jeho sídlo pozostávalo z masívnej hranolovej obytnej veže, obklopenej hradbou. V roku 1297 Branč získal Abraham Rufus. V roku 1309 ho musel pod nátlakom odovzdať Matúšovi Čákovi. Po Matúšovej smrti bol až do konca storočia v kráľovských rukách. V roku 1394 hradné pánstvo získal od kráľa Stibor zo Stiboric. V nepokojných časoch, po smrti Albrechta Habsburského, sa Branča zmocnil pangrát zo svätého Mikuláša, ktorý vďaka svojim výpravám do okolia získal povesť lúpežného rytiera. V priebehu 17. storočia dobre opevnený hrad slúžil ako útočisko pred častými bojmi v okolí. Jeho ochranu využívali zemania z okolia a predovšetkým habáni z blízkeho Sobotišťa, ktorí za to dodávali na hrad svoje výrobky. Začiatkom 18. storočia hrad stratil vojenský význam a pomaly začal chátrať. V stavbe hradu Branč sa viaže aj jedna povesť. K robotníkom, ktorí stavali Branč, prišiel žobrák a vypýtal si kúsok chleba. Tí ho vysmiali a poštvali na neho psov. Žobrák vyriekol kliatbu. Nech hrad čert zoberie a každý pecne chleba, nech sa na kameň obráti. A tak sa aj stalo. To, čo robotníci postavili cez deň, v noci niekto zbúral. Robotníci si nevedeli rady. Raz im však iný žobrák poradil, že to, čo vystavajú, posypu omrvinkami z vianočného stola. Čakali do Vianoc a urobili presne to, čo im žobrák poradil. Od tej doby sa už neudiali žiadne kúzla a hrad tak dostavali. Obrazy hradu Branč nájdete vystavené nielen v Záhorskej galérii v Senici, ale aj v Múzeu Martina Benku v Martine. Ak by ste si chceli pozrieť, ako vyzeral hrad Branč v čase jeho najväčšej slávy, môžete navštíviť zaujímavý park miniatúr v Podolí, ktorý je vzdialený asi 30 km.